Po víkende začínajú televízne správy, vitajte pri obrazovkách. V Belehrade sa v sobotu konal ekologický protest. Na margo toho predsednička vlády Anna Brnabičová vyhlásila, že ochrana životného prostredia je reálnym problémom a je pripravená rokovať na túto tému. Uviedla, že si uvedomuje všetky žiadosti, ktoré boli na proteste predstavené a dodala, že vo vláde pripravujú schôdzu, na ktorej ponúknú odpovede na tieto žiadosti. Podľa jej slov protesty potvrdzujú, aké sú prioritné problémy v našej spoločnosti. V tomto prípade ide o životné prostredie a to znamená, že krajina má dobrú pozíciu vzťahujúcu sa na svoju budúcnosť. Ocenila premiérka počas prezentácie IT kabinetu na prvom Belehradskom gymnáziu. Na cestách v Srbsku od začiatku roka pri dopravných nehodách zahynuli 4 deti a preto je nevyhnutné zvýšiť povedomie šoférov, čo sa týka používania detských autosedačiek a rešpektovanie všetkých dopravných predpisov. Informovali dnes na zasadnutí Telesa pre koordináciu a bezpečnosť v doprave na našich cestách. Riaditeľ agentúry pre bezpečnosť dopravy Duško Pešič podčiarkol, že treba myslieť najmä na prevenciu a navrhol formovanie pracovnej skupiny, ktorá sa bude zaoberať myšlienkou o zavedení dopravnej kultúry ako vyučovacieho predmetu v škôlkach, základných a stredných školách. Všetky obchodné centrá v Srbsku môžu byť od dnes konečne otvorené, a to od 6. do 22. hodiny. Uvádza sa v nariadení ministra zdravotníctva Zlatibora Lončara, ktoré vyšlo včera v služobnom hlásniku. V posledných dňoch sa počty nakazených a hospitalizovaných mierne znížili, no z COVID-nemocníc naďalej apelujú na občanov, aby sa správali zodpovedne a aby čo najviac z občanov podstúpilo očkovanie, pretože zdravotníkov znepokojuje, že stále je dosť vysoký počet tých, ktorí majú ťažší klinický obraz. Ak v Srbsku bude naďalej epidemiologická situácia stabilná, od budúceho pondelka 19. apríla by sa žiaci 2. stupňa základných škôl a stredoškoláci mohli vrátiť do školských lavíc a model vyučovania by bol rovnaký ako 1. septembra na začiatku školského roka. Vyhlásila to dnes premiérka Anna Brnabičová. Podľa jej slov, krízový štáb bude počas celého týždňa situáciu sledovať a hodnotiť. Ak by sa žiaci vrátili na priame vyučovanie, podmienkou budú rozdelené triedy na menšie skupiny a nosenie ochranných rúšok. A ostaneme ešte pri koronavíruse a konkrétnych aktuálnych číslach. Za posledný deň bolo v celej krajine testovaných 12 767 ľudí, z nich 2 965 malo pozitívne výsledky a 38 pacientov zomrelo. V Starej Pazove počas celého víkendu 64 novonakazených a momentálne je v našej obci spolu 840 aktívnych pacientov. Pred COVID-ambulanciou sú zaznamenané menšie rady. Prvý podpredseda vlády a minister školstva Branko Ružič bude zajtra o 12:30 prítomný v Krneševciach pri začiatku deľby počítačových zariadení a príslušenstva pre školy v rámci projektu Premostenie digitálneho rozdielu v Srbsku pre najohrozenejšie deti. Na tomto podujati bude prítomný aj veľvyslanec a šéf delegácie Európskej únie v Srbsku Sam Febrisi a riaditeľka UNICEFu v Srbsku Dejana Kostadinova. V rámci tohto projektu bude poskytnutá podpora pre založenie digitálnych knižníc a klubov pre študentov, ako aj pre profesionálny rozvoj učiteľov. Tento projekt zastrešuje Ministerstvo školstva a UNICEF s finančnou podporou Európskej únie. Zajtra o 13:15 v jazdeckom klube Mirela v Belegiši začína stretnutie pokrajinského sekretára pre hospodárstvo a turizmus Nenada Ivanševiča s predsedom obce Stará Pazova Georgem Radinovičom a predstaviteľmi turistickej organizácie Stará Pazova, s ktorými bude hovoriť o rozvoji spolupráce pokrajinského sekretariátu a lokálnej samosprávy. Okrem jazdeckého klubu, ktorý predstavuje významný turistický rekreačný zdroj, navštívia aj vináreň Milanovič v Surduku. Príslušníci ministerstva vnútra v Starej Pazove chytili 21-ročného MD z Novej Pazovy kvôli podozreniu, že sa dopustil trestného činu zneužívania a mučenia. Je podozrivý, že v minulom období sa vyhrážal a zastrašoval 19-ročného mladíka a hrozil mu, že ho zabije. Tiež je podozrivý, že zo vzduchovej pištole strieľal do okna rodinného domu, pri ktorom stál mladík. Podozrivý bol zadržaný na 48 hodín, bol predvedený pred základný verejný súd v Starej Pazove a sudca ho poslal na 30 dní za mreže.
Príslušníci dopravnej polície policajnej správy v Sriemskej Mitrovici počas víkendu pokutovali 39 šoférov, a to z dôvodu vedenia motorového vozidla pod vplyvom alkoholu. Z nich 11 mali v krve viac ako 1,2 promile. Na troch šoférov zo Starej Pazovy, Indie a Irgu bolo podané aj priestupkové oznámenie kvôli násilnej jazde a v krvi mali vyše 2 promile alkoholu. 30-ročný šofér zo Starej Pazovy šoféroval auto značky Fiat z 2,46 promile a bez vodičského preukazu a bola mu určená pokuta vo výške 220 000 dinárov. 48-ročný šofér z Irigu sedel v aute Fiat z 2,22 promile a musí zaplatiť pokutu 140 000 dinárov, pričom má 9 mesiacov zákaz viesť motorové vozidlo a dostal aj 15 trestných bodov. Do tretice 33-ročný šofér z Indie viedol auto značky Citroën a v krvi mal 2,40 promile. Na svoj trest si ešte len musí počkať. Polícia apeluje na všetkých vodičov, aby dodržiavali predpisy a nesadali za volant po použití alkoholických nápojov. Na poľnej ceste od Belegiša po Petrovičov Salaš v dĺžke okolo 5 kilometrov bude vysadených spolu 2100 kusov dubov. Mladé stromčeky sú donáciou od Srbia Šuma a zastrešovateľom akcie je obec Stará Pazova, s ktorou majú belegišskí lovci výbornú spoluprácu. Lovci pripravili agátové koly ako oporu novým stromčekom. S výsadbou sa začalo 1. apríla, jedna časť stromov je už vysadená a v sobotu sa s prácami pokračovalo. Predseda loveckého spolku Fázan z Belegiša Miroslav Stanislavlevič povedal, že to, čo sa robí teraz, bude mať veľký význam pre budúce generácie, pretože už o pár rokov z týchto stromčekov vyrastú veľké stromy, ktoré budú mať veľký význam aj pre divú zver. Lovecký spolok má momentálne okolo 80 členov, z čoho 8 je celkom mladých a z toho sú 4 dievčatá. Tak ako dnes, aj zajtra o 17. hodine sa bude v kine Stará Pazova premietať animovaný film pre deti s názvom Jakari i veličanstve no pero a o 19. hodine následuje akčný dobrodružný film pre starších divákov Mortal Kombat. Cena vstupenky je 250 dinárov a vstup je povolený len s ochranným rúškom. Zároveň dávame do pozornosti akciu, ktorá sa bude v divadle konať 22. apríla o 19. hodine. Bude tu hosťovať jeden z najznámejších juhoslovanských hercov Jach Sokolovič zo Sarajeva. Predstaví sa v kabaretnej hre Vľavo vpravo herec. On má 56 rokov a je držiteľom 76 významných ocenení za svoju umeleckú prácu. Považuje sa za majstra monodrámy a odohral vyše 5000 predstavení. Vstupenky sú už v predaji v pokladni divadla a cena je 500 dinárov. Futbalové výsledky. V 27. kole srbskej ligy skupina Vojvodina Dunaj v Čonopli zvíťazil nad Slogou s výsledkom 1-0. Omladinas v Kaniži zvíťazil nad Tisou Zadorianu 1-0. Jednota na svojom teréne remizovala s Rumou výsledkom 0-0. V tabuľke Omladinas je na 5. mieste, Jednota 14., Dunaj 18. V 24. kole Vojvodinskej ligy skupina Juh Sremac na svojom teréne zvíťazil nad Hajdukom z Divoša 2-1. Rádničky v Beočíne prehral s Cementom 0-2. Jadran prehral v Báčkom Jarku s Mladosťou 1-3 a Podunavac v Belegiši zvíťazil nad Slobodou z Dolného Tovarnika. V tabuľke teraz je Podunavac na 8. mieste, Rádničky 12., Sremac 14. a Jadran 17. Basketbalisti Dunaja zajtra odohrajú svoj najdôležitejší zápas v tejto sezóne. Na svojom teréne privítajú súperov z napredku z Alexinca, a to v rámci zápasu 30. kola basketbalovej ligy Srbska. Kto v tomto zápase zvíťazí, ten sa udrží v basketbalovej lige a porazený vypadáva. Zápas sa odohrá v hale Park v Starej Pazove zajtra o 18. hodine. V útorok polooblačno, viac oblakov, menej slnečných intervalov a oproti dnešku sa výrazne ochladí. Hodnoty na teplomery len v rozmedzi od 5 do 11 stupňov. V neskorších večerných hodinách možný aj dážď. Vietor do obeda slabší zo severozápadu, po obede mierne zosilnie a zafúka priamo zo západu. A na záver ešte meninoví oslávenci. Dnes je v kalendári meno Estera, zajtra Silorát. Tak blahoželáme a všetkým divákom ďakujeme za pozornosť. Príjemný zvyšok dňa.